Milí priatelia, tu je Karči. Zdravím po čase. Som sa chcel aspoň ozvať a prihovoriť. Som sa zameral trošku posielať niekoľko programov v angličtine. Tak sa vrácam k slovenčine. A čo ma inšpirovalo bol, že som bol minulý na jednej stránke a tam bol taký výraz toho Eduarda Tomáša a vlastne taký výrok také totálnej pravdy. A ten výrok je, že nežijete preto, aby ste získavali a boli milovaní, ale aby ste sami dávali a sami milovali. V tom je jediná nádej a spása a také trvalé šťastie všetkých našich ďalších dní. Tak môj príhovor dnes bude práve k tomuto výroku, lebo kde som to čítal, som našiel aj nejaké komentáre k tomu, ale podľa mňa sa nechápe vlastne, čo ten pán Eduard Tomáš myslel, lebo je to krásny výrok, ale to aplikovať, to je zase druhá vec. Tak dneska budem hovoriť k tomuto, že ako to vlastne aplikovať, hej? A takže hovorí zase, že nežijete preto, aby ste získavali, hej? Veľakrát sme zameraní, že čo môžeme dostať, čo môžeme mať, čo môžeme vedieť, hej? Čím sme tým, že niečo do seba vstrebeme a teraz si myslíme, že niečo máme, hej? Ale vlastne nemáme nič, lebo čo tým robíme, sa zaťažujeme. Zaťažujeme sa, čím viac máme, tým sme ťažší. A nech je to aj akékoľvek, čo sa by možno zdalo pozitívne, i tak je to vlastne len na nás niečo nalepené. To tvorenie je totálne prázdno, z ktorého vychádza stále niečo nové. Ale keď toto prázdno je zasypané kopou získaných vedomostí, vecí, problémov, situácií, hej, toto stvorenie je vlastne deaktivizované, není aktivované a nepotrebujeme na toto nič, len tú prázdnotu. Hej, preto sa občas hovorí, že nechajte veci ísť, hej. To je vlastne to odpúšťanie. Predstav si, že máš ruku a v nej držíš orech a tvoje prsty smerujú dole a teraz ich otvoríš, že ten orech vypadne z tej ruky, padne, ide sa pustí, hej. A to je vlastne celý ten princíp toho odpustenia, hej. Ten Ježiš nám hovoril, že odpuste, hej, aby ste boli voľní. A slovenčina to krásne vyjadruje, to slovo odpusť. Ako to pusť zo seba, pustiť, hej. Čokoľvek držíme staré príbehy o ľuďoch, čo si myslíme, že boli, jak nám ublížili. Ale takisto, čo si neuvedeme často, že my sa zaplneme aj tými dobrými vecami a potom chceme viacej tých dobrých vecí. Hej? Ale tie dobré veci sú z minulosti. A teraz sa ich snažíme znovu nejak získať, ale vlastne prichádzame o to, že čo sa v nás práve tvorí. Hej? Keď si trošku sa venujete tomu správnemu použitiu vôle, hej? Tá vôľa je vlastne časť nás, ktorá je teraz dosť zaplnená. A celý ten princíp toho je tú vôľu vyslobodiť, aby bola slobodná. Hej? To je vlastne to práve
pochopenie tej slobodnej vôle. Veľakrát je myslené, že slobodná vôľa je, že môžem si robiť, čo chcem. Hej. To je také trošku iné pochopenie tohto, že tá naša vôľa je taký, že všetko objíme. Hej. A čo sme sa naučili ako zlozvyk, že tá naša vôľa odzrkadľuje to naše myslenie. A keď my to ten odraz nepríjmeme, tak tá naša vôľa sa uzavre s tým. Hej, a teraz to drží. Čiže my nedržíme len myšlienky, ale my držíme aj pocity, aj emócie. A keďže v tomto svete je to tak, že neukáž svoje emócie, neukážu toto, nebuď emocionálny, nebuď len taký, hej. Niekde sme si vytvorili také, že vlastne veľa tých našich pocitov a emócií sú vlastne skované, dokonca sú odsúdené a tým vlastne snažíme ich nevyjadriť. Hej. On sa na druhej strane, keď niekto povie niekomu, že hej, vyjadruj emócie, povie, ja to keď začnem, to s tým nikdy neskončím. Hej. Ale nikdy s tým neskončím, ale z jednoho dôvodu, že zostaneme na tej báze tých povrchných pocitov a tých povrchných myšlienok. Hej. Čiže sa nedostaneme k tomu, k tým hlbokým vyjadreniam, ktoré sú v našich pocitoch, keď tie pocity boli od malička dusené a vlastne odsúdené. Takže to získavanie, ako on hovorí, že to získavanie, aby sme boli milovaní, hej, že potreba, aby nás niekto miloval. Hej. Robíme veľakrát veľa vecí preto, aby nás niekto ľúbil, aby nás niekto akceptoval, aby sme mali priateľov, ktorí nám budú odovzdávať nejaké teplo a tak ďalej. Hej. A samozrejme, že to je normálne a pekné a všetko, ale je to potreba. Hej. Tak si predstav život, že by si bol alebo bola kompletne bez akýchkoľvek potrieb. Hej. Že nemám potreby. A nehovorím o tom, že teraz zatlačiť potreby a tváriť sa, že však ja nemám žiadne potreby. Samozrejme, že máme určité potreby úplne základné, ako dýchať. Hej. Alebo dáme tomu jesť. Alebo aké máme potreby. Hej, potreby spať a oddychu a tak ďalej. Z také úplne základné potreby. Samozrejme, že to telo by nevydržalo bez toho vzduchu. V priemere. No, nemoc dlho, pár minút. Alebo bez vody. Hej. Ale my máme hodne iných potrieb. Hej. A jedna z nich je byť ako milovaný. Ale o čo vlastne ide? Hej. Keď sa naozaj nad tým zamyslíme a túžime po nejakom partnerstve, túžime po tej nejakej láske mimo nás, hej? Prečo to je? Je to len preto, lebo sme to niekde, tú lásku, v ktorej sme boli zrodení, hej? Láska nás stvorila tak, ako seba, hej? To vlastne bolo, ten Boh nás stvoril ako lásku. Ale nie takúto lásku, ktorá niečo potrebuje, ale taká láska, čo existuje, čo je. A princípom tej pravej lásky je, že tá sa sama o sebe dáva. Hej. Inú dobu som nacvičoval to dávanie tej lásky, hej. Ale eventuálne sa niečo zrodilo práve tým prúdom von, nie príjmaním, ale dávaním, že zrazu sa tá láska
začala sama dávať. Hej. A není to ani, že niekto povie, že jej, dávaš mi lásku. Je to vlastne len taký pocit žiarenia, také vnútorné vydávanie. A či viac nájdem tú schopnosť odstúpiť a bez snažne dávať, tak začína mať človek pocit, že príde neuveriteľný pocit naplnenia. Hej. Takže tento jeho výrok je úplne geniálny v tej svojej jednoduchosti. Hej. Aby ste sami dávali a sami milovali. Hej. Tak zase, že čo dávať? Napríklad my si často myslíme, že musíme dávať ľuďom podporu alebo dávať ľuďom veci. Hej? Alebo dávať svoj čas. Alebo dávať peniaze tým, čo nemajú a tak ďalej. A to sú všetko pekné veci, môžu byť. Hej? Ale to práve dávanie je úplne iné než v tomto svete. To práve dávanie je to nemá formu, hej? Lebo v tomto svete, keď my niečo dáme, tak môžeme mať ten krásny pocit, že sme to dali niekomu, že niekto niečo má, ale teraz my to nemáme, hej? A to môže byť to, akože je, že dám tým druhým. Ale o čo ide? Ide o to zdieľanie na tej stránke, hlbšej stránke pocitovosti. Hej. A keďže sme zaplnení týmito všakovými pocitmi, tak v nás je taká snaha to tak nejak sa držať od toho dávania toho pravého. Že dávanie tej esencie nášho bytia. Často používam ten výraz, že byť ako slnko. Hej, slnko v angličtine sa hovorí, že sun. Ale sun je aj syn. Ako chlap, ako syn Boží, hej. A taká celkom pekná metafora toho, že čo to slnko vlastne robí, stále žiari. Hej? Nič nepotrebuje, len dáva a dáva. Tie planety sa, niektoré majú radi teplo, sú bližšie, niektoré majú radi chlad, niektoré sú niekde v strede. Hej? A proste sú tak nejak, chodia okolo toho slnka v takom správnom rozmere. A takisto je to aj s nami, že my máme vlastne takýto neuveriteľný zdroj lásky v nás a svetla, čo nemá so žiarovkami nič spoločné, alebo s denným svetlom. A je to taká vnútorná žiara, ktorá z nás vychádza. Hej? Niekedy to vidíme v ľuďoch, ktorí majú charizmu, alebo majú niečo v sebe, hej, že niekedy teraz sa hodne všakovakých tých alebo vlastne bolo hodne tých, čo ja viem, takých pesničkových programov, hej, a niekedy prišiel niekto úplne taký, takmer sa zdal, že neskúsený, ani nie taký nejaký neuveriteľný muzikant, ale sa tam len postavili a s takou nevinnosťou spievali, že človeka to privedie k takému pocitu spojitosti a láskyplnosti a tej neskazenej prirodzenosti. A potom príde niekto s hlasom super vytrénovaným, technika perfektná a všetko tam je. A kúkame na to a hovoríme si, že čo tomu chýba, hej? Lebo ten dar toho,
toho stredu tam možno nie je. Hej. Že to sú také metaforky tohto, že a ako sa naučiť byť v tom priestore, kde sa vlastne o nič nesnažíme. Hej. Človek sa nič nesnaží, tam príde na to pódium a proste tam vybali tú pesničku, ju odohrá, keby sa nechumarelo a my sme v slziach. Som ho malý, tak ho mal a moja dcera mala a takú kamarátku, malé dievčatko, ktorú som učil na gitare. Hej? A, ale popri tom mala krásny hlas. Raz sem došla a vypadla takú Beatlesovku a my sme tu sedeli normálne v slzách, celá rodina. Ona s takým úplne bez, ako keby sa nechumrelo, jedným slovom to dala. A proste to v nás zostalo, hej. Čiže v každom z nás je tento nevinný dar. Nevinný, že keď ho pustíme, tak jedným slovom to z nás začne žiariť a začne nás to vibrovať, začne nás to aktivovať, začne nás to hýbať. A my s tým vlastne nemáme nič spoločné, len sa naučíme, ako odstúpiť, aby sa to samo dávalo. Hej? No a to je ten princíp toho, že aby ste dávali a sami milovali. Hej? A je taký, by sa dalo povedať, princíp toho, že my keď neakceptujeme naše pocity, hej, tie pocity sa samo uzavrú, lebo sú v prítomnosti tej opozícii. Hej. A to naše vedomie je vlastne tá opozícia. Ale keď sa ťa spýtam, že myslíš si nejaký pocit, čo ti vadí, hej? Viem, že tam v sekunde máš, že jaký máš k tomu pocitu prístup. Hej? Lebo to si ty, to není niekto iný. To je tvoj vlastný pocit, s ktorým ty nemáš dobrý vzťah. Takže ste tam dvaja. Ten pocit a ty. A ty si ten dobrý, alebo tá dobrá. A ten pocit je to, čo je tá ťažoba. Hej? Ale vlastne čo nevidíme a je to, že ten pocit vlastne je len také zrkadlo nášho vedomia. A my si myslíme, že to je ten pocit, ale je to vlastne niečo v našom vedomí, čo sa odráža v tom zrkadle. Hej? A namiesto toho, aby sme chápali, že čo ten odraz nám sa snaží povedať, my ho zavrhneme. Poviem, že toto nechcem cítiť. Hej. Čiže nechcem mať túto odozvenu. Hej. A to je vlastne to, čo nám potom zatlačí ten pocit v nás, ktorý môže žiariť a dávať sa. A zostaneme len s tým, s našim vedomím. Hej. A teraz môžeme robiť kurzy a môžeme sa snažiť si to vedomie rozširovať a meditovať a neviem čo, ale vlastne pokým sa toto naše, táto pocitová inteligencia v nás neuvolní, tak a nevyjadrí, tak vlastne si len myslíme, že dávame. Leže myslenie len taká dosť malá časť nás. Ako by som to vysvetlil, keď možno sa vrátim k tomu postupu tej transformácie, najprv máme tieto myšlienky a potom sa zrazu prebudíme, že naše vedomie je oveľa väčšie, hej? Takže také
prebudenie toho vedomia niekedy je také, že sa nám otvorí srdce, hej, že máme taký zážitok, že niečo sa udeje a jedným som sa nám veľmi otvorí srdce, alebo niekedy máme totálny zážitok tej totálnej pocitovosti najprv, hej. Takže vždy sú tu tie tri aspekty, je to tu vedomie, je tá pocitovosť, je to srdce. To srdce je medzi tým myslením a medzi tou pocitovosťou. Keď sa na to pozrieme z fyzického pohľadu, tak okolo našej hlavy až po našej solar plexus, solárny, jak sa to povie, solár, sa to myslím volá. A to je vlastne viac menej taká myšlienková emočná časť nás, hej. Obyčajne emócie sú okolo plúc a tak ďalej, taká emočnosť, hej. A ten pravý výraz toho našeho vedomia je vlastne viac menej v tej časti toho nášho krku, hej. Tá pocitová časť je dole od toho celé brúško až po to miesto, čo je v medzinoží, hej. A Pyreneum sa tomu často hovorí, hej. Čiže zase tam tiež je to, že tá vrchná časť je viacej bližšie k tomu srdcu, ale tá dolná časť sú tie spodné čakry. A tie sú často odsúdené, že sú niečím, lenže toto je práve tá časť, čo není až tak dobre pochopená. Hej. Podľa mňa, z môjho zážitku, tam dole je oveľa vyššia inteligencia, než to myslenie. Hej. Čiže čím viac vypustíme tie myšlienky, preto je ten kurz zázrakov stále vlas učí, že ak uvedom si, že tieto myšlienky, čo si myslíš, že si myslíš, tie nie sú, to si není ty. To je len taká časť neuzemneného človeka, ktorá celá energia vbehla do hlavy. Takže keď sa to vedomie, to myslenie trošku uvoľní a má také prebudenie k takému, do takého svetla, potom, čo sa stane po určitom čase, začnú sa tie pocity uvoľňovať. Najprv to môže byť také otravné, lebo si povieš, že mám to svetlo, ale tie pocity a emócie ma stále ešte nejak naháňajú. Tak musí dojsť tej transformácii medzi tým vedomím a tou pocitovosťou, hej. A to vedomie je, ako som už spomenul veľakrát, to je elektrické, to sú obvody, hej. Ale to druhé je všetko magnetického rázu. A tá magnetickosť v nás není až tak vyjadrená, lebo ona sa nevyjadruje slovami, ona sa vyjadruje pocitmi. Takže tie pocity je veľmi dôležité sa naučiť im dať priestor na to, aby nám ukázali, ako sa majú vyjadriť. Nie tým, čo si myslíme, ako by sa mali vyjadriť, ale ako sa tie pocity samé potrebujú vyjadriť. A to je úplne iný život, keď sa tie pocity začnú vyjadrovať. Oni sa potom uvoľnia a zrazu sa nám zvýši magnetickosť v tele a začneme cítiť veľmi hlboko. A keď začneme cítiť veľmi hlboko, tak si uvedomíme, že vlastne nežijeme v tom tele, v ktorom si myslíme, že sme. Hej. Že to telo vlastne nemôže byť plným telom, ako priamo ako vteliteľnosťou, bez toho úplne voľného pocitového, úplne pocitovej vôle, úplne voľnej, ktorá proste totálne odzrkadľuje každý moment.
Lebo ak nemáme toto elektromagnetické pole medzi sebou a čo voláme tiež sebou, tak nám sa nemôže zrodiť to magnetické pole medzi nimi a tak vlastne nám to srdce neexploduje do toho slnka, do toho výrazu, hej. A to keď príde, tak to sa samo dáva a samo to miluje. Ale ak tie naše pocity máme trošku pod kontrolou, že ich manipulujeme akýmkoľvek spôsobom, tak vlastne my ich neakceptujeme, hej? Keďže ich neakceptujeme, tak ich popierame v sebe. A keď popierame čas seba, tak nemáme našu celú bytosť tu na prítomnú. A keď nemáme všetko v nás úplne prítomné, tak sa neakceptujeme bez... máme vlastne nalepené na seba také určité kondície, hej. Ale čo sa stane tiež, že nemáme našu celú bytosť spolu. A pokým toto magnetické, elektromagnetické pole není aktivované, tak to naše telo je len taká schránka plná všetkých chorôb a bolestí a utrpenia, hej. Ale keď sa tieto tri hlavné časti uvoľnia, tak aj to telo nám začne tak nejak vyžarovať. To telo sa zmení na takú inú formu bytia a sa to cíti ako také konštantné zimomriavky alebo také nadšenie alebo také, že taká ľahkosť, ale dobre sa dýchá. A to telo, tá tvár sa usmieva, ale nie tak, že narazíme na seba nejaký úsmev a teraz sa tvárime, že sa usmievame, ale to sa tak, to je taký vnútorný úsmev, ktorý ťa proste usmieva a si tam sedíš trošku jak taký švihnutý, že vieš, keď švihnutý, ty sa tak sedí a sa tak usmievajú. Hej? Oni vlastne majú to trošku v sebe viac uvoľnené a my si myslíme, že sú švihnutí, ale vlastne veľakrát sú v tom oveľa spokojnejší, lebo nemajú toľko všelakých zásad a techník a neviem čoho, tých stratégií života. Tak toto musím a toto musím a hen to musím. Hej. Takže ten pán Eduard Tomáš a pamätám, že som aj od neho čítal niečo. Ale sa mi včera objavil a keď som čítal tento výrok, tak si vravím, že možno, že spravím pokec o tom, že ako to vlastne je s tým dávaním a aby sme sami milovali. Lenže keď my máme v nás veci popreté, hej, tak sa nemilujeme úplne a tak nemôžeme milovať nikoho iného úplne, lebo nemáme našu celú bytosť, s ktorým by sme ich mohli milovať. Hej. Tak namiesto toho, aby sme cítili tú neopísateľnú lásku v sebe do takej miery, že ten druhý človek to začne cítiť. A není treba o čom, není o čom. A niekedy ti ľudia povedia, že ťa milujú, a ty si povieš, no, ale necítim nič. Čiže máš len taký nejaký odkaz, taký nejaký príbeh, niekto ti vraví, že ťa ľúbi, ale ty si musíš projektovať na toho človeka, že čo to je za lásku. Hej? Lenže keď to máš v sebe všetko urovnané, tak tá láska proste z teba žiari. Hej? A tým dávaním sa stále zväčšuje. Hej, čiže ak slnko stále svieti, stále svieti, stále svieti, čím viac svieti, tým viac svieti, hej. A takisto je to s nami, že čím viac tej lásky dáme, tak si skús, že cíť lásku, hej.
prosí láska, že to na promyšlienka. A keď s ňou chvíľku sedíš, tak začneš ju cítiť v tele. Hej? Ja to vždy tak robím, že to začínam cítiť potom hlavne v nohách, aby to šlo čo najhlbšie. Hej? Eventuálne cítim tú lásku úplne ako keby podo mnou a tá láska sa premení na ten pocit lásky. Keď som hovoril, že je Boh a božská láska. Hej? Boh je tá ničota, to jestovovanie, to úplne prázdne, ale tá jeho vôľa, hej, je feminínneho. Že Boh je obyčajne ako že mužského rodu, ale tá jeho láska je ženského rodu, hej, to sa hýbe. Ešte tá bytosť je úplne v tichu a má len tú myšlienku tej pravé lásky. A to telo a tá pocitovosť to jednoducho vyjadruje, až kým sa to nestane fyzickým. Hej? A keď sa to stane v našom tele fyzickým, tak začneme vidieť tú lásku v každej forme, ktorá sa okolo nás hýbe. Hej, zrazu sa pozrieš na čokoľvek a pretože to cítiš v sebe, tak vlastne to projektuješ na všetko. A tak vidíš láskyplnosť vo všetkom, čo vidíš, lebo tá láska je v tvojom vedomí. Hej. Čiže toto je viac menej z toho kurzu zázrakov, že to sú tie cvičenia toho dávania. Hej. A teraz, keď to cítiš v sebe a si s tým, si v nej prítomný alebo prítomná a furt tú lásku cítiš, hej. Stále cítiš. A stále sa dejú veci okolo teba, ale ty cítiš tú lásku namiesto toho, aby si sa zameriaval alebo zameriavala na tieto vonkajšie javy, hej. Teraz sedíš v tej láske, sedíš, alebo stojíš, alebo ležíš a necháš sa s ňou totálne naplniť do takého momentu, kde tá tvoja vôľa ti vlastne začne rodiť v tebe, hej, lebo ona je tá rodička, hej, tá Mária Panna, vždy Panna, to panenské myslenie, to panenské cítenie, ktoré rodí tú novú lásku. A tá nová láska sa stále rodí a stále rodí. Preto sa nedá ten Boh sa nedá opísať, lebo to je stále nové. To je stále zrodenie tej novosti. Hej? A my ľudia, pretože sme sa zvykli chytiť informáciu a si ju držať, tak sme sa stratili v tej minulosti. Máme tie hlavy plné myšlienok, všakovakých dobrých, zlých a myslíme, že tie dobré sú dobré a že tie zlé sú zlé a že tie dobré by sme mali mať a tie zlé by sme nemali mať. Ale to je všetko len to naše rozdelenie, tá dualita v nás, ktorá vytvára tieto distorcie, hej, tej pravej prítomnosti. Tak čiže keď je dobré a zlé a obidve sa je dobré pustiť, lebo keď to pustíme, tak príde táto celistvosť, že to nie je dobré ani zlé, len to je tak ako Boh je a jak láska je, ty si, hej, a staneš sa bytosťou a nie robotom. Hej? My robíme, naháňame, ale vlastne tá naša bytosť je na vešiaku niekde zavesená a čaká
kým skončíme. Hej? A potom, keď sa začneme napájať na tieto, na túto bytosť našu, tak všakova, keď tie myšlienky, nie, mňa myslí, nemyslí tú bytosť, nebuď s tou bytosťou mňa, alebo čo tak mňa, ne, teraz myslí toto, a teraz toto, a teraz toto. A to je len príčinou toho, že sme stratili to uzemnenie, ten hromozvod. Tak máme vlastne, sa nám blízka v hlave, jedna myšlienka za druhou, ale pretože nemáme to uzemnenie, tú magnetickú časť seba, tak tá elektrická časť jednoducho nám vytvára ohňostroj v hlave, plný myšlienok. A teraz sa tými myšlienkami začneme zaoberať a strátime to teraz, ten moment tej prítomnosti. Hej. Že keď sa nám navrátia tie pocity, tak to naše staré myslenie sa stráti. Hej. A prídu myšlienky, ktoré sú ako inšpirácia. Hej. A tá inšpirácia je vlastne ako inšpirovaná práve tou našou časťou tej vôle, ktorá je vlastne magnetická. Hej. Čiže keď sa dvaja stretnú, tak on je inšpirovaný ňou, hej. Zrazu sa osprchuje a dá si nové šaty a ide k holičovi a neviem čo všetko, je inšpirovaný a začne robiť a vytvárať, že pozri, kukni, čo som spravil, tá. Hej. A je vlastne inšpirovaný tým feminínnym a to tie naše pocity sú vlastne toho ženského rodu. Ale tie úplne najlepšie pocity sú často skryté a ťažko sa dajú vyjadriť. Hlavne tie také, čo sa zdajú jak veľmi negatívne pocity. Hej. Takže na to, aby sme mohli naozaj dávať, musíme mať. A ako vieme, že niečo máme, je keď to naozaj cítime v sebe, hej? Takže to dávanie je naozaj taká, zo začiatku sa zdá, že to niekomu dávame niečo. Dáme tomu si predstav, že stále cítiš tú lásku, hej? A cítiš ju, cítiš a keď to vedomie, to myslenie ťa neukradne o ten moment nejakou myšlienkou, že by si mal robiť niečo iné, alebo že zrazu si hladný alebo hladná, alebo že zrazu musíš niečo, že tam zostaneš v tej prítomnosti tej lásky svojej, hej? Tá láska sa začne automaticky rozširovať tou prítomnosťou a rozširovať. A najprv môžeme to cvičiť tým, že si povieme, že OK, dám túto lásku niekomu, hej. Tak to prvý ťa nápadne, tak mu daj tú lásku, hej. Najlepšie je to začať s takými, čo máme s nimi dobrý vzťah, dáme tomu, hej. Začneme s deťmi, alebo s našimi blízkymi, alebo s našimi najlepšími priateľmi. To sa veľmi ľahko dáva, hej. Lebo ťa prijímajú. Hej, láska sa ťažko dáva, keď ťa niekto neprijíma. Čo často vidieť, takže mužovi, ktorý je uzavretý, tá žena ho miluje, ale on je v tej jaskyni volade emocionálne odlúčený od sveta. Ale to len preto, lebo sa bojí vyjadriť, čo sa v ňom naozaj deje. Hej. Sa naučí vyjadriť to pocitmi a nevyprávaním, tak bude oveľa lepšie pochopený. Takže najprv začneme to dávať takým, čo sa to ľahko dáva. Hej. A tak nájdeme ich zo pár, že
tomu a tomu ponúkam túto lásku, čo mám, hej. A ak si stále v tom pocite, tak tá láska začne sa ako keby rozširovať. A to je práve to, hej, čo pán Eduard Tomáš hovorí, že je naša jediná nádej a spása a tiež aj trvalé šťastie všetkých našich ďalších dňoch. Hej? Bo pokým ju nedávame, tak nemáme. A keď nemáme, tak potrebujeme získavať a potrebujeme byť milovaní. Hej? Takže je to krásny výrok, ale ako ho actually praktizovať a ako sa naučiť, najprv sa to človek naučí a potom v jednom momente sa to stane, že to sa tak nejak samo spustí a vznikne to také ako také perpetuum mobile, lebo tá naša vôľa je stále prijatá a tým pádom vytvárame to srdce, hej, sú tam tie všetky štyri elementy potrebné preto, aby sme zažili celistvosť, hej, či to naše vedomie, to naše pocitové, bez toho, aby sme sa zbavovali nejakých pocitov alebo snažili sa ich nejak obkecať alebo nájsť nejaký trik, ako sa zbaviť pocitov. Pocitov sa nechcete zbaviť. Jediný odkaz mám, čo je, nezbavujte sa pocitov. Pocit je to tajomstvo. A pokým sa im nepokloníme a neomluvíme a nebudeme ich žiadať o nášu spásu, tak nikdy nebudeme spasení, až s kým budeme čakať na nejakého spasiteľa. Hej. Ale my sme ten spasiteľ, lebo my sme tí, ktorí musíme prestať tie pocity odsudzovať v nás. Lebo je to jasné, že všetko robíme pre pocit. Hej. Čo viem, sa milujete, hej, sexuálne, hej. Lebo čo? Lebo vám to vyvolá čo? Pocit. Ne? Alebo zjete niečo, vám to vyvolá pocit plnosti. Bo idete niečo, robíte na prechádzku, čerstvý vzduch a pohyb. Čo vám to vytvorí nejaké nabitie vnútorné? Hej? Že všetko robíme, čo robíme, robíme pre pocit. A veci, čo získavame, to sú není tie veci, čo je ten výsledok. To je ten pocit, ktoré nám tie veci prinesú. A na to sa často zabudne. Potom sa zameráme na tie objekty, kúkame na ne, ale vlastne ide o ten pocit. Čiže ten pocit je to hrozne najdôležitejšie. To správne použitie vôle je vlastne, že ako správne tie pocity používať. Lebo v škole nás to neučili. Hej? A že ako naozaj cítiť, ako naozaj chápať tie pocity a ako ich naozaj vyjadrovať. Práve prichádza nejaká kosačka trávy, tak teraz len dúfam, že nezačne kosiť. Ale ak áno, tak myslím, že som to vlastne všetko povedal, čo bolo treba. A už aj kosí. Neviem, jak to bude znieť v tom mikrofóne. Takže ide len o to, že aby sme sa naučili tie pocity vyjadrovať správne a vlastne chápať ich hlavnú rolu v našom živote, hej, správne použitie čoho? Vôle. A takže som
bol dosť inšpirovaný týmto krásnym. Málo kedy sa ma niečo dotkne. A toto je naozaj krásne, jak to jednoducho vlastne povedal a má totálnu pravdu. Hej? On hovorí, že v tomto je jediná nádej. Nie je kopa nádejí, jediná nádej a spása. Hej? To je to naše vlastné spasenie. Lebo to trvalé, také trvalé šťastie, hej, to je zase len pocit. Hej. Môžeš skúsiť normálne teraz, že maj pocit šťastia, hej, to je tá myšlienka šťastia a teraz zaži to v sebe, že povedz šťastie a teraz to cítiš, ne? A teraz to cíť viac a proste snaž sa spraviť ako keby meditáciu, ale bez snahy, že tam sedíš a vlastne cítiš ten pocit šťastia. Hej? Bo to je pocit. Nech sa čokoľvek deje, hej? Niečo sa nám podarí a teraz máme šťastie, ale je to čo? Pocit. Sa to zdá, že to je, že prečo to máme, ale to není ono. To ultimátne v nás je vyjadrenie toho šťastia v pocite, hej? Tak to cíť, to šťastie, to je normálne jasný pocit. Teraz odstúp a nechaj tú tvoju vôľu to zrodiť. Hej, že cítiš? Cítiš to šťastie v celom tele, v každej bunke, v každom orgáne. A teraz to tak prejdi si cez telo a kúkni, či to máš v každej časti seba. Cítiš to v prstoch. Cítiš to v koži, v celej koži. Cítiš to v kostiach, alebo v tej v špiku, ako sa hovorí. Hej? Cítiš to ako také teplo vnútorné. A teraz si uvedom, že tu sedíš a cítiš to šťastie bez toho, aby sa niečo dialo. Si povieš, preto som šťastný, lebo. A teraz si povieš, ne, som šťastný, lebo som. Není mi treba, aby som niečo získaval, alebo bol niekým milovaný, iba cítil svoju vlastnú láskyplnosť a odstúpil tým vedomým, tým myslením starým a nehal vo mne zrodiť cez tú Máriu vždy Pannu, cez tie pocity toho Krista vo mne. Hej, že to je naša jediná spása a trvalé šťastie všetkých našich dňov. A tak v začiatku možno chvíľku, môže chvíľku trvať, si zvyknúť mať to šťastie v sebe, alebo ten pocit spokojnosti, alebo len sa dobre cítiť, hej? Cítiť sa dobre a cítiť sa dobre viac. Spusti si to, ten pocit, bez toho, aby si musela alebo musel niečo dosiahnuť. Len spusti v sebe ten pocit a nechaj sa ním totálne naplniť. A keď je človek plný, tak je plný. Nepotrebuje nič iné. Hej? Si povieš, no dobré, ale však, keď ma niekto drží v náručí, tak to je úplne iný pocit. Víš, prečo to je? Lebo je tam oveľa väčšia tá polarita, hej? Že ten muž sám o sebe znesie tú elektrickú energiu a tá žena má v sebe tú svoju magnetickosť, hej? A je veľmi dôležité, aby sa ženy navrátili do tej svojej totálnej magnetickej
hĺbky. Hej. A muž má neuveriteľné schopnosti, napríklad, sa tej žene trošku napomôcť, aby sa prehlbila do tej svojej pocitovosti. A naopak, tá žena má neuveriteľnú schopnosť priviesť toho muža do tej prítomnosti. Čiže ona mu zvyšuje tú elektromagnetickú sféru a on jej zvyšuje tú magnetickosť. Hej? A muži sa musia naučiť trošku, že jak toto vo ženách vyvolať, a určite to sa nevyvolá tým, že ju odsudzujú, alebo ženy rastú v... niečo pripravujem, mám nápad. Ženy rastú tým, že ich vidí človek, že kým sú v tom ich najlepšom srdci. Hej. Keď sa vo mne zrodila tá moja vnútorná žena, hej, sa zamiloval jak nikdy v živote, hej, sa zamiloval do tej vnútornej ženy, hej, a zrazu som všetky ženy videl takisto, jak tú božskú, no, tú šakty vo mne, tú božskú bytosť. A teraz zrazu sa pozerám na ženu a vrátam, že jej, však to v nej vidím. Hej? A keď ona videla, že to vidím, tak ju to otvorilo hĺbšie, než bola otvorená predtým. Na druhej strane, keď tá žena odzrkali tomu mužovi tie jeho silnejšie stránky, tak to v ňom vzbudí pozornosť. Neopísateľnú pozornosť a zrazu je s tebou, jak nikdy predtým. Ak máte muža, dajme tomu, a ktorý je tak trošku mimo, zameraný na prácu a na všetko možné, len nie na vás, tak nemusíte ho buzerovať, aby bol prítomný, ale hrozné slovo, že buzerovať. Hej? Ale otvorte si tú magnetickosť sebe. Hej? Choďte do takých hlbokých pocitov, ale ne nejakých, že začnete byť emocionálne, začnete robiť drámy. To sú není pocity, to sú drámy, to je manipulovanie. Hej? O tom nehovorím. Ja hovorím, že nájdete si svoju takú tú neveriteľnú túžbu vášho srdca. Byť v tom momente, kedy stretnete tú neveriteľnú prítomnosť. Lebo pre muža není nič krajšie ako tá ženská láskyplnosť, ktorá je spojená buď so srdcom, alebo s tými hlbokými pocitmi, a teraz bacha, aj s tými, čo sa zdajú veľmi negatívne, dokonca by som povedal, že tie najnegatívnejšie pocity pre prítomného muža, hej, sú absolútnou slasťou a by som povedal tak niečo najbližšie, keď človek zažije niečo seba ako Boh, ako ho Boh stvoril, ale v tej istej podobe. Hej. A keď mu to otvoríte, ukážete mu to toto, hej, tak ho to pritiahne. Hej. Keď ho začnete buzerovať, tak ho to odtiahne. Pôjde do tej jaskyne a tam si povie, idem robiť, idem na služobku, idem odtiaľ to preč. Hej. Čiže je strašne dôležité priniesť ten magnetizmus, ale o tomto všetkom, o čom hovorím, sa môže stať v nás, lebo každý z nás má to elektromagnetické pole, čiže máme v sebe toho muža aj tú ženu. Tá žena sa musí naučiť udobriť si vzťah s tým svojim vnútorným mužom, hej. Čo sa je dôležité si nepredstavovať, ale napojiť sa na tú prítomnosť, hej? Na tú
nekonečnú prítomnosť, po ktorej tak hrozne túžite, aby ste našli mimo seba. Lenže pokým ju nemáte v sebe, tak to bude veľmi ťažké nájsť mimo seba. A naopak, keď ten muž túži po nejakej hlbokom vzťahu, musí nájsť ten hlboký vzťah v sebe k tým svojim vlastným pocitom, a pokým sa mu tá vnútorná žena neotvorí, tak vlastne pre ňu sú ženy trošku len takým objektom nejakého povrchného, čo ja viem, trochu pohľadenia zo pár boskov, trochu sexu a dobrú noc. Hej? Čiže aby vznikol ten pravý vzťah, hej, je treba spustiť tie zábrany a muži sa musia naučiť, že čo je prítomnosť, aby mohli byť v tomto teraz momente a nie zameraní na minulosť alebo na nejakú budúcnosť, ale tu byť v tom teraz, čo je furt. Hej. A v tom vznikne to elektromagnetické pole. Takže keď túžite po niekom fyzicky vlastne, tak to sa dá presne spraviť sám v sebe. A keď tomu neveríš, tak to môže byť jedna z tých bariér, že keď si človek povie, že to není ono. Ale eventuálne sa to dá tak spraviť, že tá vnútorná pocitovosť je tak naplňujúca, že sa nedá porovnať s ničím. A potom, keď sú tie obidva bytosti, že majú napojenie na to svojho vlastného muža alebo ženu, tak potom, keď sa niekto objaví, tak vznikne niečo, čo je veľmi zaujímavé, lebo zrazu neprichádzate s tým, že niekoho potrebujete, ale prichádzate s tým, že čo môžem tomu človeku dať? Hej. Čo dávam? Akú dávam prítomnosť? A keď mi to tá žena dokáže odzrkadliť, aký ten pocit je, má z tej mojej prítomnosti, ale nie vyprávaním o tom, ale tým, že aký má pocit. Hej. Tak ona mi prelobí tú moju prítomnosť, tú moju pozornosť. To je ešte byť neuveriteľne pozorný, ale nie tak, že jej kúpim náramok a že jej toto dám, lebo to je zase to získavanie. To podporujem, že niečo jej dám, len aby som jej nemusel dať tú lásku, hej. Tú naozajstnú prítomnosť. Lebo to zase je tiež také, že keď sa nenapojím na to moju prítomnosť, to je jak bomba. To ma tak naplní, to mi tak rozvibruje každú bunku v tele, že mi trvalo roky sa naučiť v tom byť prítomný. A zase u ženy, keď sa to začne otvárať, tak ona vpadne do tej neopísateľného labyrintu možností a zrodenia. Ona začne cítiť celý ten potenciál toho všetkého. Hej? A ich to začne neuveriteľne zaplňať rozličným svetlom, láskyplnosťou, a zrazu chce tancovať, zrazu sa chce hýbať, zrazu začne dýchať úplne inakšie, a preženuje to všetko v tom, ten pohyb a to, hej, začne dávať sama seba, hej. A čím viac dáva, tým viac ju to naplňa, hej. A čím viac ju to naplňa, tým sa cíti milovanejšie a tým viac dáva tú milovanejšiu lásku na vonok, hej. A v mužovi je to zase to, že sa mu prehlbí tá pozornosť a v nej sa cíti strašne spokojný. Zase má pocit, že nič nepotrebuje. A není nič krajšieho, keď ten muž príde bez toho, že potrebujem ťa. Hej? Že také, že mamička. Správi sme z mamičku a vy zase s ňou správite otecka a zrazu ste v také, že ako nedospelí ľudia, ktorí sa ešte neprebudili k tomu, že muž je muž a žena je žena.
a že žena žiari tie najlepšie pocity, ktoré robia toho muža prítomným, a čím je viac prítomný, tým to ona viac otvorí tú čašu, ten otvor. Hej. A proste zrodí tú jeho prítomnosť a začne ju cítiť a začne ju žiariť. A ten, keď sa cíti v nej ten odraz, to pre muža je koniec sveta. To je naozaj koniec sveta, lebo sa úplne stráti v Bohu, ale je plne s tebou. Hej. A ty si plne s tým. Tam vznikne vlastne taká tá unia, ale pochádza to z toho dávania. Hej. Takže dáme tomu, že som so ženou a namiesto toho, aby som je vyprával, že hej, že nejaké, že čo ja viem, tie typické veci, čo muži hovoria, ja to namiesto toho len cítim. Hej. A sa tým úplne naplním to jednou myšlienkou, že ty jediná, ale nič nepoviem, hej. A sa stanem to prítomnosťou, že ty si tá jediná, ty si to všetko. A ja teraz to vo mne úplne, každá bunka mi vybruje s tým, s tou myšlienkou, ale v pocitovosti. Hej. A zrazu ona, že oh God, vieš, začne to cítiť, tú túžbu toho tiež, hej, že sme spolu na veky, tento moment je navždy, hej, a tento ďalší moment je navždy, a tento moment, ďalší moment je navždy, a tak to pokračuje, až ten chlap sa stane tým svetlom tej jednej myšlienky, hej, a tá žena to príjme a zrodí pre ňo ten odraz, jak sa ona cíti, keď on je v takom stave totálnej božskosti, úplne prítomný s každou časťou jej bytosti, že neexistuje kúsok nej, kde on není. Hej. Čiže tým pádom vlastne on vlastne tým svetlom ju naplní svojim a ona ho zrodí. Keď ho zrodí, tak on vidí nové svetlo, to úplne nové svetlo Božie, a zrazu sa tým naplní, ho to spraví ešte viac prítomným. Keď to ona cíti, že ho to zvýšilo, že ho to prehlbilo, že ho to rozsvietilo, tak ona mu odošle to, ten ďalší odraz toho, úplne ako také, pre muža, pre mňa osobne to je ako keby sa otvorilo také zlaté zrkadlo. A to zlato ešte pridá k tomu odrazu. Hej? Že človek sa vidí zlatistý v tom druhom. Hej? Ale zase, není to o tom, že čo dostávame, je to o tom, že čo to v nás vyvolá, aby sme to mohli dať. A keď pochádzame z tohto principu toho dávania, hej, a toho milovania toho druhého a nepotreby byť milovaný, iba to dávať, vtedy to príde. A ako on hovorí, v tom je jediná nádej. Jediná. Nehovorí to, že jedna z nádejí. Jediná nádej. A spása. A trvalé šťastie všetkých našich ďalších dňoch, lebo nevytvárame budúcnosť z minulosti, ale vytvárame budúcnosť z prítomnosti. Tým pádom vlastne anulujeme budúcnosť a sme stále v tom teraz momente tej spokojnosti. Hej? Čiže tá budúcnosť je založená na tej konštantnej celistvosti každého momentu, nech je akýkoľvek je. Hej. Nakoniec príde aj také obdobie, že môžeš napríklad mať čudný pocit nejaký a si povieš jej, wow, že aký
čudný pocit mám, neuveriteľné. A zrazu je v tom slasť, v tom náplnenie, je v tom všetko a eventuálne nebude pocitu, proti ktorému budeme odporovať. Zistíme, že niečo sa v nás rodí a niekedy ten pôrod je trošku bolestivý. Ale to je všetko. Aj to vieme, že to len momentálne a zrazu, keď sme k tomu otvorení, tak to netlačíme dole, ale necháme to stvorenie, aby žilo a neudusíme ho predtým, než sa vyjadri. Takže tak, ďakujeme Eduardovi Tomášovi a za tento prejav a v mojom ďalšom anglickom programe ho takisto použijem a uvidím, či sa to mi to dokáže po angličtí dosť k tomu na to, aby sa to dalo chápať, že toto je krásny výrok, že neporovnateľný človek, ktorý naozaj vie, a taká fotka je tu jeho, jak sa usmievá a pozerá, cítim tu jeho totálnu božskosť a jeho totálne prebudenie v tom výraze. To sa nedá nespoznať. Hej. Takže tak, môj zlatý, ďakujem za vypočuv a zase sa ozvem. Stále čakám teraz na ten kurz zázrakov v slovenčine. Ale som na prázdninách ako od dnešného dňa. A budem mať viac času sa zaoberať zase, vpadnú do nejakých prekladov, možno, že preložím ďalšiu kapitolu tej knihy Správne použitie vôle. A keď teraz čakám na ten kurz zázrakov, ale v tomto čase práve robím ten istý program, čo som spravil pre v slovenčine. A neviem, či si si všimli, tam asi 100, vyše 100 tých všelijakých videí, asi 35 tých komentárov a 63 lekcií a neviem, tuším 4 alebo 5 meditácií. A teraz som začal s tými to správne použitie vôle a aj som začal posielať trošku tú knihu Urantiu. Tá kniha Urantia začne dávať neuveriteľný zmysel, keď sa v nás tie pocity prebudia, alebo všetky tie myšlienky, čo sú v nej, keď sa zdajú veľce myšlienkovo založené, sú vlastne tá naša vnútorná matka nám tie myšlienky zrodí v nás a nám ukáže ich pravdivosť. A to je vlastne to správne použitie vôle. Tak tieto knihy ako Kurz zázrakov, Kurz lásky a to správne použitie vôle, to sú všetko také trošku pomocky, že ako sa uvoľniť sám v sebe, aby sme sa stali plne funkčnými, či emocionálne, alebo pocitovo, alebo mentálne a vysokomentálne. A takisto, že keď sa nám to srdce zrodí, aby sme vedeli, ako ho v sebe udržať. Bo tá láska, to je naozaj taká sila, neuveriteľná sila v nás. Ale tieto tri sú všetko mechanizmy na to, že ako na to. Tá Urantia je všetko, že o čom to je. A vysvetlený celý vesmír, celý kozmos a od toho úplného konca a proste sú tam akože odpovede absolútne na všetko, len
trvá chvíľu, kým sa človek naučí, že v akej časti v nás sa to musí to vyjadrenie, že kam to musí vojsť, aby to v nás explodovalo ako zážitok a nie len ako nejaká mentálna správa niečoho. Takže tak. A pripravujem ešte aj niečo iné. Uvidíme, ako nám to vyjde, ale možno, že budeme mať aj zo pár videoprogramov a konverzácií zatiaľ o kurze zázrakov. Takže k tomu neskôr a dám vedieť, keď to bude. Takže ďakujem za výpočuv. Neviem, či to je správne slovo, ale sa mi to páči, že výpočuv. A teším sa na vaše odkazy, odpovede a aj vaše ticho a som veľmi vďačný. Ďakujem.